Po prehre v úvodnom vystúpení popradských druholigistov v Prešove čakal domácich ďalší ťažký súper Bardejov, vlani v druhej lige druhý. Kvalita súpera velila sústrediť sa plne na hru a urobiť v defenzíve čo najmenej chýb. Úvodné oťukávanie ukončil po 3 minútach svojim pokusom Ujčík. Súper vsadil na silné zbranie, rýchlu rozohrávku a kombináciu a samozrejme prišli aj šance. Po rohu Gaňo nahlavičkoval kapitán Palša. Do minúty Poprad oplácal, Kubus to skúšal ľavačkou a tak trocha vklzačkou. Domáci hru v poli postupne vyrovnávali a skúšali to z rôznych pozícií. Táto Kubusova bola veľmi podobná tej z 15. minúty. Prvú polhodinku boli Popradčania oveľa nepríjemnejší ako súper. Aj v obrane to bielomodrým fungovalo, ako sa patrí. Až na túto akciu Bardejova, ktorá by za iných okolností mala určite gólový nádych. V závere polčasu ešte menší zával pred Molčanovou bránkou obrazu hry len pridal na zaujímavosti. Po obratke sa začal hrať futbal, ktorý sa musel páčiť. Najprv dve akcie Bardejova v priebehu 2 minút odsúdili Husárika do úlohy štatistu, ale obidve strely šli mimo. Hoci tá druhá vyzerala pre Poprad veľmi zle. Odpovedal Kubus a mohol to byť jeho gólový zápis. Vyzeralo to sľubne, ale gól nedal. Kubus sa napodobnil o chvíľu Ujčík, tiež prešiel obranou, sieť však nerozvonil. Stále sa bolo na čo dívať, sebavedomie domácim pribúdajúcimi minutami narastalo a chcelo to už len gól. Vyše 1400 divákov sa ho dočkalo v 67. minúte. Snaženie tímu korunoval gólom nový muž v bielomodrom, Robert Ujčík. Hoci sa v závere Bardejov veľmi snažil a mal aj šance, nebolo mu súdené vyrovnať. Naopak, rozbehnutý vlak nešlo zastaviť. V 80. minúte zbehol po krídle Rams a jeho center premenil na gól výborne hrajúci Kubus. Bolo 2-0. Týmto krásnym výsledkom súboj aj skončil. Domáci porazili silného súpera, získali 3 body a ukázali veľkú radosť futbalu, ktorá ich, verme, v ťažkej druhej líge už neopustí. Strelec prvého gólu 7 mesiacov nehral. Pod Tatrami má príležitosť sa poriadne rozbehnúť. Som prekvapený a ja hovorím, že bojovali sme. A myslím, že sme vyhrali zaslúženie, aj keď Bardejov mal nejaké šance, ale myslím, že tá snaha bola na našej strane. Myslím, že 1400-1500 ľudí, to je, my hráme pre nich, my nehráme pre niekoho, my hráme pre fanúšikov a bol by som rád, ak by chodili v takom počte. Tréner hostí z výkonom svojich hráčov až tak spokojný nebol. Aj keď my sme mali do tej prvých 15 minútach druhého polčasu dve tutové šance a pokiaľ takéto šance my nebudeme premieňať, tak nemôžeme pomýšľať na zisk nejakých bodov na superových ihriskách. Vieme hrať futbal a po prehre v Prešove sme to divákom aj ukázali, povedal spokojný kormidelník domácich. Máme z toho obrovskú radosť, lebo sme v takej testovacej fáze, že v podstate nevieme, na čo v tej súťaži máme. V Prešove sme takými školackými chybami prehrali, dnes to zase vyšlo. Jasne, že sa musíme na tú súťaž nastaviť, ale zase som spokojný s tým, že tí chlapci fyzicky stačia a že sa na súťaž tešia. Naozaj, ako povedal Stano, že hrajú to tak, aby urobili tým ľuďom na tribúne radosť. Najbližšie hraje Poprad doma 16. augusta so Zvolenom, tiež o 19. hodine.